Ahojte a vítajte v dnešných výkladoch kariet. Dnes som si pre vás pripravila veľmi peknú tému, kto alebo čo pomôže vo vašom živote. Takže je to téma, ktorú som už tak nejak trošičku ohlasovala aj na sociálnych sieťach, pretože, no tak viete, ako to je, že pomoc sa vždycky zíde a preto som sa teda rozhodla, že dnes sa na to pozrieme bližšie. Takže verím, že sa máte dobré. Verím, že sa vám darí. A keď sa vám nedarí, tak nevadí, pretože aj o tom je život. Ale my sa rozhodne pozrieme na to, kto by vedel byť tou vašou pomocou pre váš život. Takže ja si tu vyťahnem karty Wheel. Tie budú takto akoby na úvode. A ideme sa na to pozrieť. Áno, takže uvoľnite sa, pretože toto bude určite super pozitívny výklad. Samozrejme, pretože veď každý musí mať v živote niekoho, kto mu pomôže, alebo nejakú spriaznenú dušu, alebo niekoho, kto mu podá pomocnú ruku. Takže nech sa páči, ak potrebujete ešte chvíľku času, tak je váš. Vyberte si svoj balíček a ja sa budem na vás veľmi, veľmi tešiť. Tak, ahojte a vítajte, môj balíček číslo 1. Vítajte v dnešných výkladoch kariet. Rozhodla som sa teda dnes pozrieť na to, kto alebo čo pomôže vo vašom živote. Je to teda téma, ktorá ma tak nejako napadla. V prvé karty, ktoré idem používať, sú tieto. Dneska s nimi celý deň pracujem. Robila som súkromné výklady s tými kartami. A niekedy, už keď som taká rozbehnutá s jednými, tak už chcem aj pokračovať. Takže budem používať aj tie, ale samozrejme aj iné karty. Tak dobre, ja si myslím, že môžeme ísť na to. Samozrejme, poznáte postup u mňa, takže kto by mal záujem, som tu pre vás na súkromné výklady kariet. A všetko podstatné si nájdete v popisku pod týmto videom. A teraz sa už spolu poďme ponoriť do tohto krásneho výkladu. To alebo čo pomôže vo vašom živote? No dobré. Kto alebo čo pomôže vo vašom živote? Ja si tu trošičku tie karty porozkladám. Myslím si, že kto alebo čo pomôže vo vašom živote? Takto. Začíname trošičku možno inak, než som si ja akoby zvedomovala, o čom toto bude v prvom rade. Prvá vec, ktorá pomôže vo vašom živote, je uzavretie cyklu a ukončenie pre vás bolestivej etapy s človekom, s ktorým to predpokladám nikam neviedlo. Áno. Máme tu vlastne osobu veľmi dominantnú, ktorá ale nejakým spôsobom prinášala do vášho života viacej stresu ako radosti. A toto bol vlastne ten najväčší problém, ja si k tomu doložím. Čiže vám v podstate pomôže to, že osud vám túto osobu odstráni z vášho života, už je tu pozor, dvakrát kolo osudu, čiže osud vám odstráni túto osobu z vášho života a zabezpečí, aby ste sa posunula v živote ďalej úplne do iných naozaj rovín, o ktorých si povieme za chvíľočku, no pekne. Mám tu dvakrát toho panovníka, čiže tam naozaj je tu pridržaná tá energia na tej osmičke mečov, veľa trápenia, veľa bolesti, áno, veľa vlastne takého toho stavu, kedy proste na jednej strane to nikam nevedie a na druhej strane možno neviete, ako z toho von. Lebo fakt je to, že my keď sme akoby veľmi ponorené v nejakej situácii s nejakým človekom, tak my proste už strácame ten zdravý úsudok, taký ten nadhľad, ktorý potrebujeme. Čiže toto je ten problém. Veci zahalené, skryté, áno, taká tá osmička mečov s tým mesiacom, je tam naozaj, okrem strachov, je tam aj určite také,
také, že ste možno mala veľakrát pocit, že a či tam predsa len nie je niečo pre vás? Či predsa len ten človek nie je iný, ako sa zdá? Áno, čiže vlastne také, také veci, ktoré sú, dá sa povedať, no, iracionálne, ale to je presne to, čo ten mesiac, ale vlastne aj tá osmička mečov v nás vytvára. A toto je to, čo bude vlastne odobraté z vášho života nevyhnutne, áno. Viete, naozaj to tak je, dvakrát to kolo osudu, že tam, kde nám už na to nestačia sily, lebo môžeme byť unavené, vyčerpané, už síce akoby opatrné vo vzťahu k tomu človeku, ale zároveň stále nás to môže nejakým spôsobom ovládať, tá emócia k nemu, tak ten človek bude odobratý z nášho života. A vlastne je to tu o tom, že to kolo osudu v podstate zauraduje. Áno. Je to vec, ktorá je úplne nevyhnutná pre váš ďalší život. A kto vie, možno aj vy to tak vnímate, že je to ozaj nevyhnutné a že si tu proste nevymýšľam, ale teda samozrejme vždycky je to veľmi ťažké to pretaviť do reality, ale fakt je ten, že vďaka pomoci osudu, čiže vlastne vám pomôže osud, a vďaka pomoci osudu, šeska mečov, esominci, vy sa odkláňate a idete na novú cestu životom. Áno, idete úplne inde. Idete tam, kde to má zmysel. Áno, vidíte, tuto vlastne rastie zo zeme tá rastlinka a je to vlastne naozaj nová cesta, je to niečo, kde ste nikdy nebola. Vlastne je to ten postup, ktorý proste by ste pre seba, sama od seba nezvolila, keby jednoducho naozaj ten osud trošičku tie veci nepopostrčil. Áno. Tuto skutočne, a asi teda niekto z vás to má počuť, keď ma to vlastne ťaha týmto smerom, tento váš výklad, tuto skutočne nie je iná šanca, ako to urobiť. Je to tu v podstate vo veľkej bolesti, hneď sa k tomu dostanem, je to tu vlastne vo veľkej bolesti, ktorá je tu, hej, a je to žena, ktorá má to srdce prebodnuté, a mám tu peťku pohárov, to znamená, že toto spojenie s týmto mužom by vám naozaj stále prinášalo už iba nové a nové vlastne emočné trápenia, proste tam samozrejme by ste išla akoby mimo seba a naozaj mimo toho, čo si naozaj zaslúžite, a toto je ten problém. Áno. Toto je ten problém, ale zároveň je to aj ten dôvod, pre ktorý sa veci zmenia. A myslím si, že to určite nebude trvať dlho, kedy skrátka prichádza k obratu a v podstate s tým svetom k uzavretiu jednej vašej životnej kapitoly a vášmu posunu úplne, úplne niekde inde, do energií, ktoré sú priaznivé, šťastné. Je tam vlastne energia hojnosti a určite to nie je o nejakom trápení z niečoho, kde ste si už možno aj vy, na tej deviatke palice ste si musela už aj vy dlho alebo dlhšie uvedomovať, že skutočne toto nikam nevedie. Len teda samozrejme odpútať sa od veci, tak to je akoby úplne iné kafe. Tak máme tu dávanie a príjmanie. V podstate toto je vlastne, toto všetko vám idem ťahať anielské kartičky. Je to tu o tej rovnováhe, áno. Vždycky je to o tom, a vlastne zažila ste tu vzťah, kde to tak nebolo, pretože inak by ste tu vy nebola taká utrápená, pochopiteľne. Ale dávanie a príjmanie je naozaj tá nová cesta, ktorá sa vám otvára v energiách, ktoré sú naplnené, a v energiách, ktoré sú v rovnováhe. Áno. Čiže toto je to, máme tu stabilný posun. To znamená, že áno, jednoducho tuto ten posun je nevyhnutný, ale je v záujme vášho najväčšieho dobra. Takže toto je to, čo chcem dodať, je, že vôbec sa tu
nemáte čoho báť, vôbec sa nemáte čoho obávať, pretože vám bude dobre. Áno? Vám bude dobre, vymaníte sa z energií, ktoré sú zlé. Pre vás určite pôjdete do tej hviezdy. Hviezda je vlastne naozaj aj to liečenie a takéto, že plním si sny a som naozaj šťastná. Máme tu hudbu. Tá hudba na vás môže pôsobiť liečivo, pretože v tej karte hviezda je aj liečenie a je tu nejaká spojitosť, nejaké spojenie s hudbou. Takže toto je presne to, moje milé jednotky, čo vás čaká. A toto je to, čo alebo kto proste akoby vám pomôže v živote, hej. Ak si tu prechádzate nejakou neúspešnou vzťahovou skúsenosťou, ale ten panovník, to môže byť aj šéf, to môže byť aj pracovné, nemusí to byť vždycky len vzťah. A jednoducho je tam niečo, čo vás zranilo, zradilo, nenaplnilo očakávania, tak vlastne ja tu vidím ten odchod. Vlastne kolo osudu vás berie preč a berie vás na cestu, ktorú si zaslúžite. Áno, čiže eso minci, je to príležitosť hojnosti, je to príležitosť, ktorá prichádza do vášho života tak, aby ste vy napredovala a aby jednoducho sa vám darilo. Proste osud zasiahol, pretože rozpoznal, že to, čo sa vám deje, je strašne nefér. Áno. A možno sama by ste nevedela sa z toho tak rýchlo vymaniť, alebo sama by ste nevedela tak rýchlo pre seba zmanifestovať, alebo vytvoriť nejakú lepšiu, rovnoprávnejšiu príležitosť pre vás. A toto je to, kde vám ten osud pomôže. Čiže, milé moje jednotky, proste to nevymyslíš. Vám pomôže osud, áno. Takže toto je váš výklad. Budem veľmi rada, ak mi napíšete do komentárov, čo si o tom myslíte. A samozrejme, veľmi sa vždycky poteším vašim odberom a lajkom, pretože ak pozeráte teda tieto výklady kariet, tak samozrejme vždycky som veľmi šťastná, keď sa mi prihlásite aj na odber, takže ďakujem vám už vopred. A teda to je všetko, čo mám na dnes pre vás a budem sa určite tešiť, vlastne ešte tento týždeň prídem s ďalším výkladom. Ďakujem, majte sa. Tak, ahojte a vítajte môj balíček číslo 2. Vítajte v dnešných výkladoch kariet. Ideme sa teda na to pozrieť. Ideme sa pozrieť, kto alebo čo pomôže vo vašom živote. Tak, toto je, myslím si, že krásna téma. Už aj balíček číslo 1 veľmi prekvapil. Takže ideme sa pozrieť na to, čo čaká vás. Takže ešte teda taký, dovolím si aspoň taký krátky úvod. Chcela by som vás pozdraviť, poďakovať vám za vašu priazeň, za to, že pozeráte tieto výklady kariet a že ma podporujete aj na iných sociálnych sieťach, nielen teda tuto na YouTube. Rovnako by som vám chcela povedať, že som tu pre vás aj na súkromné výklady kariet, ktoré teda sú vám stále k dispozícii. Je to buď cez môj web naplnenývzťah.sk, kde sa to dá priamo objednať aj zaplatiť, alebo na mojej e-mailovej adrese naplnenývzťah@gmail.com, alebo skrátka mi napíšete správu niekam na sociálnu sieť a vieme sa tam veľmi rýchlo dohodnúť, tak to robí veľa z vás takisto. Takže nech sa páči a ideme teda na to, kto alebo čo pomôže vo vašom živote. Takže idem sa na to pozrieť. Ja si teda najskôr kartičky trošičku rozložím. Tak. Máme tu hviezdu, splnené prianie, knieža mečov. Dobre. Poďme ďalej. Kto alebo čo pomôže vo vašom živote? No, takže mám tu strašne veľa ľudí, ale ono to s tým tak nejak súvisí, lebo mne sa tu aj ukazuje komunita, hej, vlastne tuto sa mi ukazuje viacero
viacerou ľudí. Čiže povieme si, ešte by som si teda s dovolením vyťahla ten tretí rad. Tak. Máme tu plánovanie budúcnosti. Dobre. OK. U vás, ešte si to doťahám, u vás to teda nebude o tom, že vám pomôže nejaká, že by som tu mohla menovať konkrétnu osobu, pretože tu mám strašne veľa ľudí a ono to naozaj súvisí vlastne s touto kartou tej trojky pohárov, kde vlastne máme viacero ľudí a ono, keď vám ich tu mám narátať, tak niektorí sa nám opakujú, ale je ich tu aj tak v pohode 4-5 muži či ženy. Do popredia mi tu vyskakuje jedna ženská energia, je to kráľovna pohárov dvakrát. To znamená, že tá bude asi taká vodkyňa toho pomáhania vám. Táto bude mať akoby tak na starosti, tá bude líder v tom, aby sa vám splnilo nejaké prianie. Pretože toto je to, čo tu naozaj vidím. Pozrite sa na to. Tu máme kartu hviezdy, splnené prianie, trojka palíc. Viete, ako mi to prípada? Samozrejme, berme to prosím tak, že je to kolektívny výklad. Každá situácia každého z nás je individuálna, ale mne to skoro prípada, že títo ľudia môžu urobiť nejakú zbierku na váš splnený sen. Títo ľudia vás môžu podporiť v tom, aby vzniklo niečo, po čom veľmi dlho túžite, ale zároveň to môže byť prospešné aj pre širšiu verejnosť. Čiže toto môže byť nejaký projekt, niečo proste, v čom tí ľudia budú vidieť veľkú, veľkú naozaj pridanú hodnotu a je to fakt niečo, na čo by ste si sama netrúfla. No? Takže je to o tom, že naozaj platí to heslo, že spolu sme silnejší a tuto máte zhluk ľudí, ktorí si myslia, že vy viete niečo, alebo vás podporia v niečom, čo vlastne aj im bude dávať zmysel. Áno. Je to tu veľmi také strašne zaujímavé, pretože z 5 mincí ideme do 10 mincí, čiže môže to byť niečo, čo prinesie váš osobný prospech, ale zároveň to môže byť taký nejaký akoby až spoločenský prospech. Áno, vidíte? Kam sa nám ten výklad stočil. No a zase to tu mám. Čo si želáš? Jednoducho títo ľudia prídu vaše želanie splniť alebo dajú vám naozaj príležitosť na to, aby proste sa vám splnil váš sen. Máme tu vlastne požehnanie v nejakej ťažkej situácii a to z toho mi ide ešte to, že vám sa mohlo niečo stať. Áno, 5 minci, pokojne, osobný bankrot, niečo. A jednoducho, ale to požehnanie prichádza v pomoci tých ostatných ľudí. Áno, čiže hovorím, každá situácia môže byť iná. Pre niekoho to nebude také fatálne ako nejaký bankrot, aby vám niekto musel pomáhať. Pre niekoho je to len o nejakom splnení sna, na ktorého ste si predtým netrúfli, ale budú tu ľudia, ktorí budú vo vás veriť a ktorí vám naozaj pomôžu. No tak myslím si, že tento výklad je skutočne nádherný a presahuje akoby možno aj skutočne všetky moje ideály, lebo toto je ideál, hej, vlastne toto je to, kde sú tie ideály, hej, to je, keď sa ľudia spoja, lebo niečo veria vo vás, niečomu, hej, proste, že akoby, že vy ste dobrý človek a máte čo ponúknuť, hovorím, ale pre niekoho tu pôjde o riešenie osobnej roviny, že vy ste sa dostala do ťažkej osobnej situácie a tí ľudia v tej komunite, môžu to byť priatelia, môžu to byť nejaká iná komunita, vám pomôžu, proste pomôžu vám a pre niekoho to bude skôr také, dá sa povedať, nejaký projekt, niečo, čo má mať nejaký prínos pre vás osobne, ale aj celospoločenský prínos. Mám tu ešte motiváciu, takže skutočne sa všetky sily spoja, aby to dobre dopadlo a aby jednoducho ste dostala to, čo chcete, tá kráľovna pohárov sa o to postará, tá tam bude taká najviacej
nápomocná, ale celkovo tá kráľovná pohárov, to je veľmi krásna, empatická, súcitná energia, čiže bude to rozhodne žena, na ktorú sa vy budete môcť osobne spoľahnúť a jednoducho niekto, kto vás podporí, pomôže, bude to niekto, kto proste, ako sa hovorí, nenechá vás na holičkách, OK? Takže tentokrát tu nemáme vyslovene, že niečo partnerské, toto je niečo úplne iné, ale ešte by som povedala o to krajšie. Máme tu horu, čiže skutočne hovoríme o nejakej ťažkej situácii, akoby neprekonateľnej, ktorá ale nachádza riešenie. Áno? Čiže pamätajte, moje milé dvojky, že ak sa aj momentálne nachádzate v situácii, ktorá sa vám zdá ťažká, neprekonateľná, niečo, čo si myslíte, že same nezvládnete alebo sami nezvládnete, tak tu vám prichádza pomoc. Áno? Pochopiteľne, prosím, berte na vedomie, že je to kolektívny výklad, nemusí naozaj rezonovať s každým. Je to vždycky o tom, že moja skúsenosť hovorí, že keď začíname pozerať nejaký výklad, vieme to veľmi rýchlo vyhodnotiť, asi skutočne do 20 sekúnd, že vlastne, či to s vami rezonuje alebo nie, lebo každý vie svoje vlastné podmienky a kde sa vlastne nachádza. Tak. OK. Tak. Ďakujem vám krásne. Ďakujem vám za to, že ste pozerali. Tak toto bude požehnaním a pomocou vo vašom živote. Veľmi sa s vami teším. A teda uvidíme sa zase čoskoro. Ahojte. A ja už týmto vítam môj balíček číslo 3. Vítajte v dnešných výkladoch kariet a ideme sa pozrieť, kto alebo čo pomôže vo vašom živote. Proste, kto vám pomôže. Alebo čo vám pomôže. Nemusí to byť vždycky osoba, ako sme sa už presvedčili. A teda verím tomu, že vám prinesiem dnes pekný výklad, ktorý vám tiež možno trošku pomôže. Tak. Ešte predtým, než začnem, by som vás chcela teda srdečne pozdraviť, poďakovať vám za to, že sledujete tieto výklady kariet, jednoducho, že vás to stále baví, ako by som povedala. A samozrejme, kto má záujem, môžete ma kontaktovať. Ja som k dispozícii v podstate všade možne. Mám e-mailovú adresu. E-mailová adresa je naplnenyvzťah@gmail.com. A potom sú tu samozrejme ďalšie možné kontakty, napríklad cez moju webovú stránku naplnenyvzťah.sk, kde si môžete prečítať všetko o mojich službách a produktoch, všetko proste, čo ponúkam. A rovnako sa viete so mnou spojiť aj cez Facebook a Instagram, takže kto má záujem o výklad, nech sa páči. Poďme na to. Kto alebo čo pomôže vo vašom živote? Tak, esopalíc, kráľovné minci, dobré, tri poháre, tak, mám tu mesiac, mám tu kráľa mečov, OK, dobré. Tak, sedem pohárov. To alebo čo pomôže vo vašom živote? Ten človek je tu druhýkrát. Tak, kto alebo čo pomôže vo vašom živote? Tak to ešte tieto kartičky. Máme tu kartu súdu. No, pustovník. Tak to vám poviem. Ja sa nemôžem zbaviť. A opäť, veľmi konkrétna budem. Čiže ak to nie je váš balíček,
veľmi rýchlo to pomôžete, ale jednoducho nemôžem sa zbaviť pocitu, že tuto sa jedná o milostný trojuholník. Samozrejme, že to proste tak nemusí byť. Alebo štvoruholník, ježiš, tu je strašne veľa ľudí. No a teraz kto pomôže? No asi zdravý rozum vám pomôže, lebo takto. Problémom je zamotaná, komplikovaná vzťahová situácia, ktorá môže zahrňať 3 až 4 osoby. Opäť, áno, už viete, či je to vaše, či nie. Čiže buď trojuholník, alebo štvoruholník, kde jednoducho proste toto je situácia, kde sa preťali životy, naozaj si myslím, že až 4 ľudí, a je tu naozaj, že preťali sa tie životy a začal sa jeden veľký myšmaš, kde je veľmi komplikované z toho vôbec výjsť. No a preto ja som tu teraz pomaly si zúfam, čo s tým a ako to uchopiť, lebo musíme začať postupne. Mám tu ženskú energiu, ktorá naozaj spadla do trojuholníka. Môžete to byť vy. Mám tu mužskú energiu, človeka, ktorý je súčasťou toho trojuholníka, ktorý je absolútny zmetok a je zmetený, je v nepravdách, v skrytých veciach, v tajomstvách. Áno, nebudem ho šetriť, lebo tak mi tu prípada. No, ukážem vám, ako vyzerá a povedzte mi, či vám prípada sympaticky. Schválne. Hej. Toto je muž, ktorému sa nedá veriť. Áno. Čiže je možné, že ste spadla do situácie, ktorá v podstate sa pomaly odkrývala, lenže to je problém, hej? Keď máme 7 pohárov a mesiac, to sa nám naozaj veci odkrývajú pomaly a priam sa nám až neodkrývajú, pretože stále váhame, čo je pravda a čo je lož. No to je presne ten myšmaš, o ktorom som hovorila, ale nebojte sa, my sa z toho zorientujeme. Takže máme tu ženu, ktorá spadla do niečoho, kde by byť nemala a možno kde ani byť nechce, áno? S tým, že pomôže vám to, že s tým súdom, áno, to je presne to, že voláme na niekoho súd. Teraz to myslím v tom duchovnom slova zmysle. Vidieť situáciu jasne, áno. Toto je to, kde vy začínate situáciu, stále riešim len toho muža, nepúšťam to zatiaľ ďalej, kde začínate vidieť situáciu jasne, pretože vám vlastne pomôže, asi som to možno aj dobre povedala, ten vlastný zdravý rozum, ale ten súd je v podstate niečo s prekážkami. Áno, láska s prekážkami. Je to tu vaša nejaká odpojenosť od tej celej situácie, ten pustovník, vy si to tam riešite sama. Ale naozaj vy si pomôžete sama. Ano. Pomôžete si sama a pomôže vám napojenie na vašu vlastnú dušu. Vymotať sa z tohto vám pomôže vaša vlastná duša a plus tam máte ochranu zhora. Čiže zase, nebude to možno nejaká akoby konkrétna osoba, bude to skôr o tom, lebo takto by sme sa čudovali, ale naozaj veľakrát tie síly zhora nám pomáhajú, ale my to buď nechceme vidieť, alebo čo. Ale, no, a toto je zaujímavé. Máme tu kartu manželstva, proste, toto je proste celé zlé. Buď je tam ten človek v manželstve, alebo tá novinka, ktorú sa dozviete, je to, že sa ide ženiť. A to bude také to, že... Takže... Toto je tá ochrana, pre ktorú nemôžete s tým človekom pokračovať. Čiže hovorím, že toto je trošičku bruslenie na tenkom ľade, ale situácia bude vyriešená. Máme tu požiadaj o pomoc, ale ja si myslím, vo vašom prípade, idem si aj pre ďalšie anielské karty, vo vašom prípade je to aj o tom požiadať o pomoc zhora. Áno, ochranu zhora tam máte, čiže... Ak budete žiadať napríklad o to, aby vám boli predložené, povedzme, nejaké dôkazy ohľadne toho,
ohľadne toho, či je pre vás dobré sa úplne stiahnuť z tej situácie. Dôkaz príde a bude pre vás tak viditeľný, ako je táto karta svadby. Áno, máme tu veľké šťastné zmeny, to je to, čo vás čaká, ale pozor, vás nečaká svadba, lebo ja už niekedy musím byť veľmi obozretná vo všetkých výkladoch, lebo minule sa mi stalo, že som mala jednu klientku a ona bola naozaj delusional, naozaj bola vo veľkých ilúziách, opravovala ma, áno, keď som jej robila výklad, keby nám to vyšlo takto, tak by mi tvrdila, že nie, že tá svadba patrí im dvom, áno, pritom bol zadaný a ja proste som tam len sedela, že tak teda vlastne, keď už má všetky odpovede, na čo robíme výklad, viete, ako to myslím, že človek musí byť pripravený, aby vlastne dokázal naozaj vidieť a počuť, čo mu chce možno, že aj tá vyššia moc povedať. Čiže toto tým chcem povedať, že veci pôjdu do veľkých šťastných zmien. Nepredpokladám, že by ste sa vydala za toho človeka, ale vám sa uľaví, pretože vďaka tej ochrane, ktorú posluchnete a vďaka pomoci, ktorú vypočujete a ktorú príjmete, sa vám jednoducho uľaví. Zase tu mám nápomocných ľudí. Sú tu ľudia, dobrí ľudia vo vašom živote, ktorí vám pomôžu sa z tejto situácie vymotať. Áno, vy viete, aká je vaša situácia, ale toto je ťažký, komplikovaný balíček. Máme tu odpustenie, no jo. Bude tu treba odpustiť sebe, ale aj tomuto, pretože on mi kole oči až do takej miery, že mám chuť ho takto zakryť, lebo celá som sa tu rozrušila. Jak sme mali tie prvé dva balíčky, také fakt v pohode, tak túto som normálne sa vystresovala, takže asi tak. No. Dobre to dopadne. Áno, koniec dobrý, všetko dobre pre vás, ale nebude ten koniec v tej ilúzii, ktorú ste mohla aj vy na tej sedmičke pohárov, hej, to je také, že ale veď, čo ak, to je všetko inak. A on sa teda jedného dňa zobudí a bude so mnou a budeme spolu navždy šťastní, hej. Čiže toto je to, čo vlastne musíme si uvedomovať. Viem, že sa možno na mňa aj niekto naštve za tento výklad a akože ja sa ospravedlňujem, nechcela som byť taká, ale proste tak to na mňa doľahlo, až som ho musela zakryť, ale neviem, už som dosť akoby začala byť taká háklivá na to tiež stráženie si možno toho svojho a prečo mám sa mu seba vystavovať takémuto nečestnému človeku, lebo neviem ho inak nazvať, takže proste pre vás to dopadne dobre, pretože sa zachránite, doslova mi to tak prípada, že sa zachránite, pôjdete dobrou cestou, pôjdete cestou šťastia, ktorá je vlastne tá pre vás určená, pretože ste dobrá žena, dobrý človek, akurát proste, no, ste tu naletela niekomu, kto teda nie je až taký, dá sa povedať, strašne pre vás ten pravý, no. Takže asi tak. Ešte si možno niečo. Vy máte najväčšie kariet, môj balíček číslo 3, ale vidíte, asi som to tak cítila. Máme tu dom, kotvu. Vy sa ukotvíte, možno aj sama v sebe. Prekážky, ktoré sa nedali zdolať, budú odstránené z vášho života. Úprimne, keď ste bola vo vzťahu trojuholníku alebo vo vzťahu, ktorý bol iným spôsobom nevyrovnaný, tak nebola vaša úloha, vaša osobná úloha zdolávať tú horu. Bola to jeho úloha, ale on tam niekde fatálne zlyhával. Čiže prišiel súd, jeho posledný súd, prišla ochrana, prišla vaša vnútorná mobilizácia s tým, že vedeli ste alebo budete vedieť, že vlastne keď požiadate zhora o pomoc, že vám bude pomožené a že to dopadne pre vás dobre. Áno, odpustíte a pôjdete ďalej, lebo viete čo, či chceme, či nie, ten život ide vždycky ďalej, že? Takže tak, môj balíček číslo 3. Ďakujem vám veľmi pekne za to, že ste pozerali, ďakujem vám za dôveru, dajte mi vedieť, čo si o tom myslíte, kľudne mi môžete napísať komentár, veľmi rada si čítam vaše komentáre. A teda dnes je streda, dnes to chcem aj vydať a vlastne ešte určite niekedy cez víkend vydám ďalší výklad kariet. Tak, ďakujem krásne, majte sa, držte sa, nech sa vám darí a ahojte.